Tak ideme vyvolať čarvátku s Ruskou federáciou, alebo ideme reálne riešiť mier? Je za 5 minut 12, aby jsme něco udělali a vlastně otočili ten směr, který vůbec není dobrý. Ja som presvedčený, že do mierových rokovaní sa poctivo hádžu vidly. Poctivo. My jsme kritizováni, že my kritizujeme, protože vidíme tu katastrofu, ale zároveň přicházíme s konkrétními řešeními. V4, prosím vás, fungovala perfektně za nás. Pamatuju si, když jsem mi zvolával SMS-kami, protokol byl z toho jako smutnej. Patríme medzi politikov v rámci Európskej únie, ktorí si nikdy nedávali servítky pred ústa. A to ma robí slobodným, pretože ja sa necítim byť viazaný jediným povinným politickým názorom, ktorý sa dnes v Bruseli presadzuje. A skôr patrím do menšiny premiérov, ktorí majú iný názor na vojnu na Ukrajine, ako by sa očakávalo. Opakujem, ako by sa očakávalo. Je veľmi smutné, keď zasadne Európska rada a hovoríme 3 hodiny o Ukrajine a nikto nepovie slovo mier. Slovensko nikdy nepošle na Ukrajinu žiadneho vojaka do nadnárodných vojenských síl, ktoré majú pôsobiť na území Ukrajiny. Možno ste zachytili vyhlásenie, ktoré hovorí, že každý cudzí vojak na území Ukrajiny bude legitímny cieľ v tejto vojne. Tak ideme vyvolať čarvátku s Ruskou federáciou, alebo ideme reálne riešiť mier? Většina států odmítá posílat vojáky na Ukrajinu.